Výstava Painting 15+. Je to taká skomolenina, čiastočne anglicky, čiastočne číselno, znamienkový názov. Znamená to pre nás malé zhrnutie nejakých našich aktivít, ktoré sa udiali v podstate za 15 rokov. Nedieje sa to formou nejakého katalógu a tak, ale deje sa to rovno formou výstavy, ktorá nás vlastne nejakým spôsobom inšpirovala k tomu, aby sme ukázali práve aktuálny stav, ktorý vlastne v našom ateliéri mal plus by máme. Sme vlastne jeden z 3 maliarských ateliérov na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave a venujeme sa naozaj najrôznejším polohám maliarských prezentácií, ale nie len. Vystavujú naši študenti, ktorých je aktuálne 11 a prezentujú svoju akoby najsúčasnejšiu polohu. A teda nie sú to akoby záverečné práce, sú to ročníky 3., 4. a jedna študentka 6. ročníka, čo je podľa mňa akože potrebné povedať, že je to fakt, že akoby energia, ktorú je tu podľa mňa aj na týchto prácach vidieť. Od každého študenta sme vybrali jednu, alebo prezentuje sa primárne jednou prácou. Niektorých tu máme možno zastúpených viac, ale sú to akoby práce, ktoré najviac reprezentujú daného študenta. Vystavil som 2 celotelové portréty, konkrétne speváčky Madony. Ide o niečo medzi objektom, maľbou. Verím, že aj napriek tej plastovosti, ktorá tu je, a tej ako zjavnej materiálnosti a zjednodušenosti, je z toho badateľná nejaká hĺbka, že ide o niečo viac ako len o objekt a o niečo plastové a chladné. Jedno dielo je vedľa mňa a jedno dielo je potom nad schodami, ako nejaké možno uvítanie. Ja tu mám vystavená 2 díla v malbe na plátne. Konkrétne u tohohle plátna šlo jenom o skicu k většímu obrazu. A ta nakonec vyšla možná lépe než ten větší obraz. A tematicky se jednalo o takovou mileneckou dvojici. To druhé dílo představuje temperu na plátně a je to zkrátka figura v kontrapostu a kolem nějaké atributy, které jsem v té postavě chtěl přiřadit. My sme tu pár mesiacov pred inštalovaním tejto výstavy boli, oboznámiť sa s priestorom, boli sme tu viacerí, skoro všetci a vymýšľali sme spolu, čo tu prezentovať. Je možno dôležité povedať aj to, že tu nie sú popisky, že táto výstava je akoby že kolektívne dielo. Okrem malieb, ktoré sa tu prezentujú, tak sú tu v priestore inštalované aj, povedzme, že závesy, čo je pre nás akoby symbol, na ktorý sme veľmi prirodzene prišli, akoby nejakého videnia, alebo možno tým, že čím malba je, ako sa nachádza na povrchu, čo sa za ňou nachádza, čím my prechádzame. Je to akoby že kolektívne dielo, zišlo to akoby z nejakej kolektívnej myšlienky a vyrábali sa kolektívne. Náš ateliér nie je akoby zameraný, že a teraz musíš malovať, študent, ale my dávame absolútny priestor študentom a podporujeme akoby to, čo v nich je a hľadáme to, čo v nich je. Jednak je to teda o tej malbe, o tom videní, o tom cítení, o tom materiáli, ale tiež o tom kolektíve. A to je akoby že signifikantné, myslím si, že pre náš ateliér pracovať spolu.